vulgárnej, transsexuálnej a bohvejakej, pretože už ani Boh niekedy nevie, že čo to máme niekedy vedľa seba, kto sa ako správa. Priatelia, Robert Fico má problémy. A práve preto prichádza opäť na scénu tzv. Hmlový balónik. Hmlový balónik v podobe pani ministerky kultúry Martinky Šimkovičovej. Čo je zaujímavé, vždycky, keď vláda alebo Robert Fico riešia nejaké nepríjemnosti, vyťahneme pani ministerku. Veď ten prostý, pospolitý ľud sa bude rozštulovať nad tým, čo opäť pani ministerka povedala. Ale poďme sa baviť o rozpočte. Poďme sa baviť o deficite. Poďme sa baviť o stave zdravotníctva. Poďme sa baviť o tom, ako vyzerá predikcia cien energií. Poďme sa baviť o tom, že ceny potravy neklesajú. Robert Fico má vážne problémy a práve preto opäť vyťahuje Martinku z klobúko. Nenechajme sa oklamať a pozerajme sa na to, ako Robert Fico robí politiku. Martinka nie je teraz ten najväčší problém. A to, že Robert Fico použije nechutné slova, ktoré dehonestujú istú časť populácie, zabudneme na to. My mu to neodpustíme, ale zabudneme na to. A sústreďme sa na reálne problémy. Pretože od tých nás chce Robert Fico odpútať.